keďže ja bývam v tejto úzkej uličke na Dolnej ulici, vlastne čo je priechodná ulička od školy, škôlky k Tesku, tak my vlastne zažívame bohužiaľ veľmi nepríjemný jav, že všetci vlastne ľudia, čo týmto smerom chodievajú, hlavne je to proste po nákupoch z Teska, všetok odpad, ktorý proste majú práve v ruke, respektíve čo si nakúpia, hádzajú do toho, do tej uličky. Tak ako keby sa dalo, keby proste niekto mohol zvážiť a dal tam nejaké smetné koše. Možno, že je to pravda, že sú to proste ľudia, ktorí sú a priori, ktorí by to hodili tak či tak na tú zem, ale je pravdou aj to, že tam proste tie smeti nie je kde vyhodiť. Takisto nás trápi, že v tejto uličke mnoho ľudí to používa ako verejné sociálne zariadenie, čo je takisto ako ja veľmi nemilý, nám sa to rozhodne nepáči, to by sa nepáčilo podľa mňa nikomu, keby ste kdekoľvek na svete žila, ale tí ľudia si zoberte, že toto je spadová oblasť, do toho Teska ľudia z celého, hen tam celej tej doliny, aj možno, že aj z Odruša, ale proste tam nemajú kam na to vecko ísť. Ani tu na okolí nemáte žiadne verejné zariadenie. Čiže toto je väčšie, čo by som ja treba napravila, keby bola nejaká možnosť. Tak áno, pani vlastne mala na mysli uličku, ktorá je prepojená medzi Sladkovičovou ulicou a ulicou Dolnou. Ďakujeme každopádne za podneť. V týchto chvíľach je vlastne už koš nainštalovaný pred tou jeho nehnuteľnosťou, kde je aj tá stavková kancelária. My to tak vyhodnotili, že tam aj mestský pozemok je a je to také primerané, keď aj problém je, že tí, ktorí nakúpia v Tesku a niečo si teda otvoria, nejaký texík, takže keď prídu zhruba po tú nehnuteľnosť, že asi tam by mali potrebu odhodiť do smetného koša. Ono táto ulička je vlastne tmavá ulica, hej, že majiteľ nehnuteľnosti si, videla som, že si opilili už trošku stromy, aby teda nebola možno tmavá, je tam jedno svetlo, pouličné verejné osvetlenie. Takže to možno tak láka tých ľudí, niektorých tadiaľ prejsť, vyhodí ten papier. Áno, jedna časť je tadiaľ chodí na sídlisko, druhá chodí okolo kultúrneho domu smerom ako okay, pekáreň. Takže je to, ale každopádne ďakujeme za podneť a je to v ľuďoch. Samozrejme, keď nemám koš, tak vyhodím pri najbližšom koši, nie na zem, ale je to v ľuďoch. Ďalej sa pýtala na tie vejce, že teda využívajú niektorí tú tmavú uličku aj na takéto účely. K tomu chcem len toľko povedať, že v minulosti vlastne vedenie mesta predalo budovu, ktorá je pri mestskom úradu práve na tento účel, kde je zabezpečené to WC súkromnou osobou počas pracovných dní. Ono vo väčších mestách majú tie obchodné reťazce možno, hej, reštauračné zariadenia, ale je nemysliteľné, aby v rámci mesta boli ďalšie WC. Na tržnici sú jedny, na mestskej tržnici, ktoré sa využívajú počas tržných dní, alebo teda počas podujatí. Ide o to, že prevádzkovať takéto WC určite je v dnešnej dobe nákladné. Len samostatné teda WC, kde potrebujete človeka, ktorý teda má nejaký dozor, nejaký toaletný papier, elektrika, voda a ten poplatok 50 centov. To je fakt len možno pri tom, že reštaurácie majú napríklad, alebo pri nejakej prevádzke. Ale samostatné WC, aby prevádzkovalo sa tak akože nie, určite nie. Tieto sú v meste zabezpečené týmto spôsobom z minulosti ešte, takže toľko k tej otázke, čo sa týka pani, čo som odpovedala. No, musím na margo tohoto WC Teska teda povedať, že už sme to teda aj niekoľkokrát riešili aj v televízii. Vyjadrenie tejto spoločnosti bolo také, že oni to štandardne pri takýchto malých Teskách nerobia. Takže tam asi je cesta zahrúbaná v tomto zmysle. Neuvažovali ste, ale vy ako samospráva napríklad aspoň o nejakom prenosnom WC, teda nechcem povedať tú značku, ale skrátka tie umelé záchody, aspoň jeden tam niekde dať za, pred, po Tesku, v uličke, na vašom pozemku. Nie, na našom pozemku. Keď hovoríme o tej uličke, tak tam ani nie je už hodný taký priestor, ktorý by bol ako mestský pozemok, preto sme aj tento koš inštalovali pred túto nehnuteľnosť. V okolí sú reštauračné zariadenia, takže vlastne ľudia to možno aj tak využívajú, ale určite v rámci Teska, v rámci mesta teda nechať niekde len také imobilné veci, asi by to nebolo vhodné. Pak môžu využívať tieto, keď si pozrieme aj iné porovnateľné, tak možno aj porovnateľné, alebo väčšie mesta, kde aj boli veci v Bratislave, námestie nejaké tak boli a nie sú, hej, nenájdeme. Ja viem, že vo veľkých mestách sú tie obchodné centrá, sú tie reštaurácie, viacej ich je, no ale
Viete, je to všetko, všetko to je v ľuďoch. Tuto môžu využívať tieto vecká. To by muselo byť niekoľko tých veciek v rámci mesta. Pôjdem do Slobody ulice, teraz nemám tam najbližšie WC. A stalo sa mi aj to, že som videla, že z bytového domu vyjde pán, z domu vlastne, a ide do najbližších kríkov a tam vlastne vykonáva túto potrebu, takže neviem, a išiel z domu. Čiže to není len o tých, nazvime to, cudzích, ktorí navštívili ten obchodný reťazec, ale aj... Áno. No, je to, je to v ľuďoch. Dobre, tak hneď využijem túto, túto chvíľu na úplne inú teda tému. A síce viem teda, alebo všetci vedia, že bola korona, obdobie korony a že sa nerobili rôzne ani kultúrne, ani spoločenské akcie, ale narážam na, nazvime to, problém odvtedy, ako vyšiel zákon GDPR, teda o ochrane osobných údajov, že v podstate ako keby nerobíte uvítania do života, teda malé detičky. Takže pohli sa ľady v tomto zmysle? Tak, keby som tak komplexne povedala, pred pandémiou sme vykonávali tie uvítania detí 4-krát do roka. Dokonca sme mali naplánované na 14. marca 2020, kedy potom už vlastne ten týždeň boli zakázané všetky akcie, tak sme toto uvítanie zrušili. Celý 2021 rok nebolo možné vykonávať takéto podujatia, pretože keď aj na chvíľu boli opatrenia také, že boli uvoľnené, pokiaľ dáme dokopy vlastne celý tento program, väčšinou teda vystupujú deti zo škôlky, škola bola viac zavretá, ako bola otvorená, teda v prevádzke. Sami viem, aká bola situácia a my sme si jednoducho, ako samozrejme, nemohli dovoliť, že urobíme podujatia. Nedaj Bože, sa tam nejaké dieťa nakazí, či tam, alebo už príde nakazené, nakazí ostatné deti, bol by asi problém. No a ďalším teda problémom je táto ochrana osobných údajov, tak sme zvažovali, že ako to najlepšie teda vyriešiť, aby sme teda aj tento príchod tých najkrajších dieťatá na svete a uvítanie urobili dôstojne. Tak sme zvolili taký spôsob, že teraz beží vlastne aj v rozhlase, na sociálnych sieťach, aj u teba teda v televízii, oznám, kde deti narodené od 1.1.2021 do 28. februára 2022, teda rodičia môžu prihlásiť sa buď teda na adresu kultura@darnovica.eu svoje dieťa, meno, priezvisko rodičov, alebo teda osobne na oddelení kultúry, kde zároveň dostanú aj potvrdenie súhlas so spracovaním osobných údajov. No a potom my uvidíme teda, koľko detí sa nám prihlási. Plánované to je zatiaľ na 11. júna. Pošleme im pozvánku, kde bude určený presne teda termín a hodina uvítania. Bohužiaľ, inakším spôsobom to nemôžeme zabezpečiť, že to hádam pochopia teda aj tí rodičia, ale bola aj otázka na to, že sme zabudli na rok 2022 narodené. Nezabudli sme, my sme sa dokonca vrátili späť 2021. Keď som konzultovala, teda radila sa aj s inými mestami porovnateľnými, tak sa nevracajú už do minulosti, ale plynule pokračujú. No, my napriek tomu teda sme sa vrátili do toho roku 2021, čo boli narodené deti. Uvidíme, koľko sa detičie prihlási, no a potom naplánujeme to uvítanie, ako som teda spomínala. Ja síce viem samozrejme kvôli čomu, ale povedzme takým divákom, ktorí to nezaregistrovali, túto, nazvime to, zákonnú situáciu. Prečo vlastne bola, kedy ste automaticky oslovovali, však mesto má, respektíve matrika má tú evidenciu tých novonarodených detičiek, prečo ste od toho upustili, že automaticky pozývate všetkých, a kto príde, príde, kto nepríde, nepríde. Teraz už sa musia nahlasovať. Áno, ono vlastne, ešte doplním tú informáciu, že mali by sa prihlásiť tí rodičia, ktorí majú trvalý pobyt, tu samozrejme v Žarnovici, lebo máme takých, čo bývajú v nájme, alebo tam nemajú trvalý pobyt. Z toho dôvodu, to je tá ochrana osobných údajov, že vlastne aj keď nikto to nepochopí, že máme tú matriku, že máme tie údaje, môžeme si teda to vyhľadať, poslať pozvánky ako v minulosti, ale datum narodenia je osobný údaj. A zákon o ochrane osobných údajov hovorí teda, že jednoducho ani my samospráva nemôžeme vyhľadávať jednoducho tieto údaje a spracovávať na tento účel. Ani za dobrým účelom? Ani za dobrým účelom, ako hľadáme všetky možnosti, fakt konzultujeme aj s inými mestami, že či nájsť ten priestor v tom zákone, aby to bolo jednoduchšie aj možno pre tých rodičov, aj pre nás. Že teda vyhľadám, pošlem pozvánku, dohodneme, urobíme to podujatie, ale bohužiaľ sú také prípady, kde vlastne už keď príde kontrola, že musí dať pokutu a nechceme tomu samozrejme predísť.
No a nedalo by sa to takou schodnejšou cestou, že však keď prídu tí rodičia nahlásiť to dieťatko, tak na tej matrike tá zamestnankyňa by hneď mohla napríklad osloviť, že či teda, alebo podstačiť nejaký papierik, že ono, chcete uvítanie. Ono nám, oni nechodia osobne. Ono keby bola tu nemocnica v Žarnovici, že sa narodí tu dieťa, tak vtedy prídu osobne, to riešia vo väčších mestách, čo som zisťovala si, že prídu a vtedy dajú ten súhlas, že môžeme ich potom pozvať do budúcna na to uvítanie. Ale keď som sa informovala aj u nás na matrike, tak nám už príde oznámenie, lebo väčšinou teda Žiar, Zvolen, Bystrica sú nemocnice, pôrodnice, kde nám príde už len oznámenie o narodení. To znamená, že my neprichádzame do kontaktu s tými rodičmi. Čiže každopádne len takouto cestou, áno, že vyzvať a kto chce, tak sa zapíše. Áno, je tam možnosť, veď preto to hlásime 3 týždne v rozhlase každý druhý deň. Beží to na sociálnej sieti, je to na webovom sídle mesta, je to u teba v televízii. Takže snažíme sa čo najväčšiu širokú verejnosť do toho zapojiť, aby tam mali tú informáciu. Prejdime, mám ešte teda jednu, tretiu tému v tomto prípade, v tejto relácii. Rád by som aspoň trošku otvoril. Všimol som si, a teda ľudia vedia, že tu máme 15 rokov, alebo možno už aj 20 rokov. Mesto, myslím, že Žarnovica má vlastnú webovú stránku, ale pred mesiacom, alebo neviem koľko je tomu, pribudlo aj mesto Žarnovica ako taká, také na facebookovej stránke. Teda má to mesto oficiálne zriadenú svoju facebookovskú. Áno, áno, zhruba 3 týždne, mesiac máme ako sociálnu sieť na Facebooku mesto Žarnovica. Vytvorili sme ho aj z toho dôvodu, že vlastne chceme tie informácie aj tej inej vrstve možno obyvateľov, ktorí nepozerajú televíziu Panoráma, nestihnú počúvať rozhlas, alebo teda nechodia na webové sídlo mesta a sú na tých sociálnych sieťach. Je tam dosť ľudí, je to taká doba teraz, hej, facebooková, že sme aj takýmto spôsobom teda sa snažíme komunikovať s verejnosťou oficiálnou stránkou. Doteraz sme využívali skupina Žarnovica, ktorá nebola oficiálna. Teda boli sme radi, že teda admini nám dovolili tam zverejňovať aj údaje a informácie, čo sa týkali ako mesta. Len tým, že tam mohli pridávať aj iní ľudia, tak rýchlo sa strácal ten príspevok, keď teda už bol tam nahodený s tým, že áno, keď boli tie informácie a príspevky, čo sa týkalo testovania, očkovania, teraz informácií o Ukrajine, že admin bol ochotný a pripol na tú nástenku, že sa zobrazoval dlhšie, že mali možnosti obyvatelia, alebo teda tí členovia tej skupiny zliadnúť ten príspevok. Tak sme zriadili túto stránku mesto Žarnovica, kde teda pravidelne zverejňujem informácie, keď vyhodnotím teda, že by boli vhodné pre verejnosť. Takisto máme stránku aj oddelenie kultúry, mládeže a športu a ešte mestská knižnica. Takže prezdielame navzájom, každý máme samozrejme tam nejaký ten počet osôb, členov. Je okolo 500 zatiaľ len, ale tak postupne to ide, že dávame to do povedomia. Ešte prezdielame aj na tú žarnovickú skupinu, aby čo najširšia verejnosť sa teda dozvedela o tejto našej facebookovej stránke oficiálnej. Čiže v podstate sa nemusia bať tí, čo nesledujú túto facebookovskú stránku, že o niečo prídu. Sú to všetko paralelné informácie, ktoré zaznejú aj na, sú zverejnené aj na normálnej oficiálnej stránke, aj v rozhlase, treba v novinách alebo... Tak v novinách dávame tie posledné aktuálne, lebo keďže máme občasník, ktorý vychádza každé 3 mesiace, nie je to ako každý mesiac, že tie informácie možno už môžu byť neaktuálne, ale určite bude prezdielávaná mestská knižnica, oddelenie kultúry, mesto Žarnovica, aj do tej skupiny, ale chceme teda čo najviac, aby sa už tam teda prihlásilo a pozreli si našu stránku a sledovali informácie, ktoré zverejňujeme. Či teda pozvánka na podujatia, alebo bežné informácie, alebo potom nejaké vyhodnotenie. Takže snažíme sa teda komunikovať týmto spôsobom. Tak fajn, tak nech sa vám darí a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem za rozhovor.